trestných bodov Lenka Koláriková a Univede v čase 76,64 sekundy. Tento výsledok sa zároveň započítala aj družstvu SJF 4, ktoré po prvom kole získalo 38 trestných bodov, ak som dobre počítal všetko, myslím, že ale áno, 38 trestných bodov pre toto družstvo v prvom kole. Barbora Lamošová, Auto C, jazdecký klub Over Žilina, pripraví sa Samuel Matulník, Natália Dragašičová, Sarageriová, Dominika Sivková, Nikola Mišíková a Ivan Rídzi. Barbora Lamošová, Auto C, 5 trestných bodov, je vrátanie jedného za prekročenie časového limitu v čase 80,16 sekundy. Samuel Matulník a Virelaj, Hypoklub Bratislava, jazdí v